No priatelia, čaute. Ja vás opäť zdravím. Dnes je piatok a dneska som si zobral voľno. A trošku je chladno ešte. Ešte je trošku chladno. Vidíte, že všade dookola je hmla. Ani to zadu nevidno. Všade naokolo je hmla, ale dneska hlasia pekných 20 stupňov, takže to by mohol byť celkom pekný deň. No a ja mám dneska v pláne sa pustiť do toho stropu a do tej podlahy, čo som vám spomínal v predchádzajúcom videjku. Takže vysledujte, ja sa idem prezliesť. Zatiaľ čaute. Every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf. No, tak ja som už nachystaný, som prezlečený pracovnom. Kamerka je nachystaná. Takže idem sa pustiť najprv do toho stropu a potom do tej podlahy. Every time you two are getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 no. Just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, no. Kartón by sa mali dole. Išlo to celkom dobre, myslel som, že to pôjde ťažšie, ale celkom to išlo. Dokonca som ho ani veľmi nepoškodil. No, takže teraz musí ísť dole folia. Musí ísť dole to zateplenie, konštrukcia dole. Priatelia, strop je konečne dole. Aj tie bočné profily som konečne dal už dole. Tie boli na takých tých naklepovacích moždenkách. Si môžete všimnúť, na takých tých naklepovacích moždenkách určite to každý pozná. Takže strop máme čistý. Ja sa teraz pôjdem najesť, už je obed, som vyhľadol. Som trošku sa aj spotil okolo toho. Takže ja si idem teraz trošku odpočinúť, idem sa najesť a potom sa pustím pomaly do tej podlahy. Ešte si to trošku popratám, trošku si to tu vypracem, takže vysledujte ďalej. No, tak som sa fajne napapal a môžem sa pustiť do roboty. Ináč papal som granatierský pochod, granatier. Moja ženka robí najlepšie granatier na svete. Takže teraz sa idem pustiť do tej podlahy. Dúfam, že dačo ešte dneska stihnem z nej vytrhať, tak sledujte, som to zvedavý, čo sa pod ňou bude nachádzať, možno nejaký poklad.
No, priateľe, môžete vidieť, ja som celkom prekvapený, lebo som čakal všetko, len nie toto. Ten dom má zhruba 55 rokov, ale tie dosky, čo tvoria tú podlahu, sú úplne zdravé. Uvidíme vedľa, aké to bude, ale v tejto izbe sú úplne zdravé. Čo ma celkom teší, lebo ich určite použijem na šalovanie iných záležitostí, napríklad schodov, ale určite sa zídu na stavbe, to je jasné. Tu je piesok, z vrchu je celkom suchý, ale vo vnútri už trošku vlhký. Takže takto musím postupovať celú izbu, všetko vonku, ale naozaj, dosky sú pekné, zdravé. No, idem ďalej. Podlahy sú už tiež konečne vonku. Tie dosky na vrchu boli v celkom dobrom stave, tie som si nechal, tie som si pekne poskladal, prikryl, aby mi nezmokli, ale tie hlavné, tá vlastne tá drevená konštrukcia, tie hlavné hranoly, tak tie už sú dosť v zlom stave, no. Už bol najvyšší čas, môžete vidieť, všetko je prehnité, všetko sa mi lámalo. Takže to už bolo, si myslím, najvyšší čas na to, že by to išlo preč. Takže podlahy sú konečne vonku, potom ma čaká ešte druhá izba. Tu je, vidíte, ešte musím zastaviť ten plyn, aby sa mi tie rúrky pekne odvetrali. Tak, ľudičky, ja na dnes asi končím. Už ma trochu bolia ruky z toho ťahania, z tých dosiek, z toho trhania. Takže ja na dnes končím. Zajtra by som chcel tie podlahy vyvoziť preč, ten štvrt, ten piesok. Je to viac menej piesok, ale to všetko musí stať ale preč, takže ja sa na dnes s vami lúčim. Znova ďakujem za váš čas, majte sa pekne a zatiaľ čaute. No.